z môjho researchu, hej, z môjho researchu viem, že Infinity Gauntlet padá minúte 55 odrátanej. Čiže mne sa oplatí čo najdlhšie byť v buse a počkať s padákom vo vzduchu, či čo najdlhšie byť tu. Teraz by som tu na kraj niekde vyskočil, nedal padák, hej, a počkal vo vzduchu do minúty 55. Vidíte, teraz je 2.27, čiže teraz tu tak trošku poflasíme vo vzduchu. Už by mal padať. Či to je random? Mne sa zdalo, že minúta 55 padá. A! Ideme tam. Á, už sú tam ľudia. Ak nič, toto nedáme. Dobre, už je typek Thanos. Už je tu Thanos. To je nič. Asi sme mŕtvi, chlapci a dievčence. A tu je typek. Ajajaj. Tak čo teraz? My tu nenájdeme zbrane, ani sa nestíneme pozabíjať. Kebyže tie granáty môžem aspoň hodiť o zem, alebo čo? Tu hore niečo je? A nie, to je ten automat. Drevo. Ešte, že nemám žiadne. Je to tam. Ja som nikdy nepochyboval, ne? Thanos je niekde tam. Čiže naša úloha je asi zabiť, čo jedine. Zo 44 HPčka neviem, či som sa mal púšťať do chlapca. Ale zase keď ho zabijem, bude pekný revard. Čavo ho snajpí odtiaľ, hej? A nie, tam sú chlapci, sa tu nagrajú, pozri. To sa nemohol nič. Je to dosť možno, že ho budem mať ja. Ne, nebudem, má ho typek. Tak to nič teda zase. Aspoň toto mi daj, toto mi daj, toto. Nie, bože! Seriózne, vážne? Je to možné? No tak to je super, čo proti čo, jak mám ja hrať? Čavo to tam trošku akože rozbíja. On si tancuje. Ty vole. A zase má plný štít. Ale kokos, už mu dozubrali, pozri. Ty vole. To vyzerá dosť scary, že? Úplne proste halus na to takto kúkať. A ja môžem urobiť, pozri si sa, on teraz niekoho zabil a ja si zoberiem jeho veci. Alebo aj nie. Som rád, že mám kopec zbraní teraz. Dobrý. Jeho ani nehytnem, ne? Je tam. 2 HP? Môže byť, nie?
Ja si to takto urobím. Takto to idem urobiť. Aj, aj, aj. Am I dead? Am I dead? Oh hell no, my friend! Oh hell no, my friend! I'm not gonna give up that easy! Dobre, takto sa robí toto. Toto je čo? OK, chápem. Deste! Či vítal? Nevíral. Skáš, ty debil! To je nič, ja musím niekoho zabiť. Strašne dlho mu, ale trvajú útoky, no, to je pravda. Poď už! Skáč, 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 rýchlo, rýchlo! Bye. To som mŕtvy. Mám 9 HP! To nezruší ani toto? To je nič. Ale dobre, je to akože... Je to super, oné? Je to super tank a všetko, ale nevydržím až tak veľa, no to je pravda. Ale zabil som Thanosa, hej! Hej! No a ľudia, tunak to asi utnem na dnes, hej? Dobre, čiže vidíme sa zajtra, zatiaľ sa majte a čaute.